otázku. Prečo, napriek tomu, že tých obchodníkov je dosť, prečo ich nie je veľa? Alebo prečo väčšina ľudí nie je schopná predajať? Áno? OK. A čo vám vyšlo ako odpoveď? Že nie každý tam sa chce vedieť. Že majú vzťah. OK. Tak sa skúsme na to pozrieť. Predstavte si, že toto je človek. Čo človek robí radšej? Radšej dáva, alebo radšej prijíma? Presne tak. Väčšina ľudí radšej prijíma, ako dáva. Všeobecne, nie len na Slovensku, nebojte sa. Povedzme, že v dnešnej kultúre, tak to tu nazveme. Ak človek radšej prijíma, ako dáva, tak to je jeho základný problém ako obchodníka. Čiže prvá vec, ktorú ako obchodník musíte vedieť, je, že tá rozhodujúca vec a tá kľúčová vec je dávať a je to ďaleko dôležitejšie ako prijímať. To znamená, že ak sa napríklad v obchode zameriate na príjem, môžem vám povedať, nemusíte mať vždy ľahké časy a nemusíte byť vždy úspešní. To znamená, že obchodník sa musí zamerať na to, čo dáva von, na to, čo dáva od seba. Pretože ak dáva veľa od seba, bude sa mu dariť dobre. Ak tak veľa od seba, ak náhodou dostatočne veľa od seba nedáva, nebude sa mu až tak dobre dariť. Čiže toto je kľúčová vec, ktorú musí každý jeden obchodník vedieť. Že dávať von niečo je ďaleko čestnejšie, ďaleko dôležitejšie a ďaleko potrebnejšie pre život, ako prijímať. Totižto, ak dostatočne dávate von, môžete si byť úplne istí, že budete vždy dostávať dostatok k dnu.